Vybrané slova A ktoré sú to? Jazyk nazývať, ozývať, pozývať, prizývať, prezývať, vyzývať a vzývať. Jazyk nazývať, ozývať, pozývať, prizývať, prezývať, vyzývať, vzývať. Ako si to mám zapamätať? Usporiadaj si slovička do dvojíc. Jazyk nazývať, to je easy. Ozývať, pozývať. Prizývať, prezývať. Vyzývať, vzývať. Jazyk nazývať, ozývať, pozývať, prizývať, prezývať, vyzývať, vzývať. Zývať v škole sa nemá. Pozor, zývať sa píše s mäkkým i. A teraz je na rade náš príbeh. Nájdete v ňom 6 vybraných slov. Ahojte, deti. Volám sa Emily a bývam na opačnom konci sveta. Chcem vám porozprávať jeden príbeh. Bol raz jeden chlapec, ktorého prezývali Kogi, a dievča, ktoré prezývali Aika. Jedného dňa sa rozhodli ísť do lesa zbierať huby. Mali so sebou veľký košík a čoskoro bol plný. Chystali sa vrátiť domov, keď zrazu začuli divný zvuk ozývať sa spoza veľkého kameňa. Kto je tam? Vyzývam ťa, vylez von! Deti ani nedýchali, keď sa spoza kameňa vynoril malý trpaslík a klipkal očami. Bol celý prekvapený a zmetený, rovnako ako Kogi a Aika. Kto si? Ako ťa nazývajú? Kde bývaš? Akým jazykom rozprávaš? Trpaslík však len pokrútil hlavou. Ničomu nerozumel. Poď s nami. Pozývame ťa ku nám domov, uvaríme ti čaj. Trpaslík sa na chvíľu zamyslel, potom sa široko usmial a kývol hlavou na súhlas. Deti vzali trpaslíka za ruky a spoločne vykročili smerom domov. Cestou si všimli, že trpaslík má na nohách malé črievičky, ktoré mu veselo klopkali na kamene. Kogi a Aika sa na seba usmiali a vedeli, že dnes zažili niečo naozaj výnimočné. A tak sa skončila prvá časť ich veľkého dobrodružstva. Deti, niekedy aj v tých najobyčajnejších veciach sa môže skrývať niečo úžasné. Takže vždy majte oči otvorené a uši nastražené. Ďakujem, že ste si vypočuli môj príbeh a teším sa na ďalší. Ahojte! Mimochodom, našli ste všetkých 6 vybraných slov? Čau!